Dobre, ja otcovi o tejto tvojej šťastnej nohe hovoriť nebudem. Ty mu to tajíš, tak je nahnevaný na teba, nie na mňa. Čo, ak sa preriekneš? To nebude dobré. Budú na mňa nahnevaní, lebo som o tom vedel a nikomu som to nepovedal. Jedno je horšie ako druhé. Luky, prečo si ma to nepovedal ty? Prečo asi ty, Mudrland? Veď si videl, že ma nepodporuje, hovoril mi, že to nedám. Ja som mu to chcel povedať, ale až keď sa mi začne dariť. No už sa ti darí, tak mu to povedz. Prosím, nenúď ma žiť s týmto tvojim fastfoodovým tajomstvom. Vieš, prečo sa mi darí? Lebo sem chodia ľudia z pizzerky. A mám prísť za mojim otcom a povedať mu: ahoj, otci, kazím ti kšeft? Otca porazím. A čo teraz? Čo teraz? Držte jazyk za zubami a nikomu sa nič nestane. No, dúfam, že sa ma na teba nikto nebude pýtať, lebo ja klamať nebudem.